Zrodila sa legenda. Aj tak by sa dala pomenovať divadelná udalosť, ktorá sa začala písať v roku 1982 a do súčasnosti priniesla na javisko Bratislavského bábkového divadla 500 repríz rozprávky Princezna Kukulienka. Uvedeniu predstavenia, ktoré malo na Fermane napísané 18. február, čas 18.00 a číslo 500, predchádzalo oznámenie o zápise do knihy slovenských rekordov, lebo práve tam sa táto hra takmer po 30 rokoch dostala. Najviac repríz bábkarského predstavenia dnes 18. februára 2011 sa uskutočnila, alebo teda uskutoční 500 repríza úspešného muzikálu Princezna Kukulienka. Toto ocenenie získala Bratislavské bábkarské divadlo. Ešte raz blahoželám. Pripájam sa ja za tým slovenských rekordov a tento rekord bude vytlačený v najnovšej knihe slovenských rekordov aj spolu s vami, aj spolu s Kukulienkou. Úspech Kukulienky sa v Bratislavskom bábkovom divadle začal písať už na začiatku 70. rokov, kde vznikla prvá inscenácia Princezny Kukulienky. No, v roku 1972 bola premiéra Princeznej Kukulienky. Tu je jedna taká pamiatočná fotografia. Hrala som pestúnku. Vtedy neboli tie spojené úlohy, že pestúnka aj Ježibaba. Vtedy boli rozdelené tie interpretácie, ale hrali sme to s bábkami na celej scéne. Boli sme viditeľní, ale takisto sme spievali, tancovali. Mali sme choreografiu urobenú. A tiež to malo veľký úspech. Princeznu Kukulienku napísal Ján Romanovský a vy ste dostali o 10 rokov neskôr v novej Kukulienke postavu pestúnky Elvíry a Ježibaby Etely. A 14. apríla 1990 ste si dnes zahrali posledný krát. Dnes ste videli jubilejné 500 predstavenie. Tak videla som mojich mladých kolegov, ktorí po nás prevzali štafetu. Ja im blahoželám, bolo to živé, omladené a prajem im, aby teda mali ešte ďalšie úspechy s týmto predstavením. Úspešný tvorivý tím sa stretol na jar 82. roku. Naskúšal a ku premiére doviedol Princeznú Kukulienku. Diváci ju prvýkrát videli 11. júna. Pôvodný text pána Romanovského sme dostali s Katkou Revalovou a sme si povedali, že ho trošku ako prispôsobíme našim pomerom, že ho trošičku upravíme, aj sa tak stalo. Texty piesní robil pán Strasser, hudbu robil, priznám sa, po tých 30 rokoch, myslím, že to bol pán Rúžička z Čiech, ktorého doniesol so sebou režisér Miroslav Wildman, ktorý bol v podstate, ešte sme sa zo školy poznali z Pražskej. No a vznikla táto Kukulienka, ktorá dnes mala 500 reprízu. Generácie ju videli a môžem dnes povedať, že generácie ju aj hrali. Dnes už hrajú tam študenti, ktorí sú dávno zo školy, ktorých ja som už učil. Čiže, čo povedať, Kukulienka, 500 repríz. A keď som sa tak na to pozeral s odstupom tých 30 rokov, skoro 30, je tam aj nostalgia, ale na druhej strane som si povedal, či to už tých 500 repríz nestačilo. Hudobné naštudovanie mala na starosti Dagmar Králová, pohybovú spoluprácu Helena Jurasovová a aké pocity mala po 500 repríze Hana Cigánová, ktorá sa pred rokmi postarala o divadelnú výpravu. Je to už druhá Kukulienka v tomto divadle, takže prekukulienkované a 30 rokov, viete, keď sa predstavenie prestane podobať na svoju pôvodnú výzáž, tak myslím, že by mohlo odísť do penzie. Tak ako človek, keď je súdny, tak prestane byť treba mobilný, tak prestane chodiť treba... Ktorá odohrala z tých 500 repríz 496. Princezna Kukulienka a Žabky. S týmito postavičkami ste sa stretávali počas tých 496 predstavení. Spomínate si však na ten prvý večer, keď ste sa postavili pred divákov po prvýkrát? Určite si viem spomenúť, lebo to bola jedna z mojich prvých premiér, keď som sem nastúpila do angažma ako mladá herečka.
Vzýšiel sa tu veľmi dobrý, tvorivý kolektív plný radosti, veselosti. A tá partia vlastne už pri vymýšľaní všelijakých tých humorných presmičiek, slovných či šantivých predscénov, tak vlastne vznikol taký kolektív a zažili sme tu veľa humoru, zážitkov a v každom prípade to boli iba veselé zážitky. Vy na princeznu Kukulienku asi nedáte dopustiť. Fakt je toto moja srdcová záležitosť. Sprevádzala ma mojou profesnou kariérou. Temer 22 rokov som hrala princeznu Kukulienku ako postavu a naďalej som veľmi rada, že môžem participovať v tomto predstavení a hrám už Žabky, kráľa Hladoša a iné dôležité tiež postavy. A je to ešte pekné v tom, že na predstavenie chodili moje kamarátky s deťmi a teraz ma už oslovujú. Jari, ešte hráte Kukulienku? Prídem s vnúčatmi. Takže vlastne už je to asi 3. generácia, ktorá sa vystriedáva a teší to človeka veľmi, že vlastne vždy ty divák si nájde cestu ešte na toto predstavenie. Medzi 9 účinkujúcimi sa v 7 postavách za tie roky vystriedalo celkom 22 hercov. Ako král Hladoš I a Ježidedo Edo aj Dušan Štauder. Ste zároveň aj umeleckým šéfom divadla, kde sa podľa vás dostala Kukulienka od začiatku 80. rokov po súčasnosť. No to je zaujímavá otázka. Kde sa dostalo? No isto nejaký posun tam nastal, pretože musel nastať. Minimálne tým, že v rôznych postavách tej hry sa striedali časom rôzni ľudia. Takže to je ten základný posun, pretože každý ten interpret predsa len sa postavil k tejto ktorej postave svojsky a nejako inak ju interpretoval ako povedzme ten predchádzajúci. Samozrejme zostalo to pôvodné aranžmá, zostal pôvodný text, hoci ten až nie až tak 100%, lebo samozrejme každý si do toho textu trošku primieša aj nejaké vlastné pocity, dojmy, ktoré ten text v ňom vyvoláva. Takže to je jeden posun. Potom druhý posun je posun, ktorý vlastne vytvára čas. Dá sa povedať, že každá hra s istým spôsobom morálne starne. Rozdiel je v tom, že niektoré morálne starnú rýchlejšie, niektoré pomalšie. Práve tie rýchlejšie, to je ten osud tých predstavení, ktoré sa odohrajú v tom najhoršom prípade 2-3 reprízy a skončila. Práve preto je isté obdivuhodné čosi, čo je na tej našej Kukulienke, ktorá napriek tomu, že má už 30 rokov, tak vlastne to morálne opotrebovanie nenastalo. A možno teoretici by začali skúmať, že to môže byť tým, alebo oným, alebo tamtým. Ale ja si myslím, že to je predovšetkým výborným textom, výbornou úpravou textu a skvelou réžiou. A že tieto tri veci vlastne urobili z toho premiérového obsadenia tejto inscenácie taký tím, ktorý jednotne rovnako myslel a jednotne rovnako konal. V marci princeznú Kukulienku divadlo nemá na programe. Je však viac ako pravdepodobné, že deti, ktoré doteraz rozprávku nevideli, ešte budú mať šancu prísť si ju pozrieť.